Vítajte pri správach aj dnes. Je piatok 26. apríla, nech sa páči. V Pekingu sa stretli prezidenti Alexander Vučić a Vladimír Putin. Ruský líder zdôraznil, že medzi oboma krajinami existuje stály politický kontakt a styky sa zveľaďujú. Prezident Vučić sa aj pri tejto príležitosti poďakoval za Putinovú návštevu našej krajiny, ktorú označil za historickú a významnú pre ďalšie vzájomné vzťahy. Poďakoval sa aj za obrovskú podporu ruského štátu pri ochrane územnej celistvosti a suverenity našej krajiny a podporu vo všetkých medzinárodných organizáciách. Nezabudol spomenúť výbornú spoluprácu vo všetkých oblastiach vrátane energetiky, infraštruktúry a technologického rozvoja. Pokrajinský tajomník pre poľnohospodárstvo Vuk Radojevič odovzdal včera 125 zmluv poľnohospodárom z Vojvodiny na udelenie nenávratných prostriedkov na výstavbu a vybavenie fóliovníkov. Radojevič prizvukoval, že zmluvy sú v hodnote 132 miliónov dinárov, z čoho z pokrajinského rozpočtu vyčlenili takmer 80 miliónov dinárov a zdôraznil, že verí, že je to jediný model, aby malí a strední poľnohospodári získali svoje miesto na trhu a tiež skonštatoval, že najväčší počet užívateľov udelených prostriedkov tvoria mladí poľnohospodári do 40 rokov. Z Automotozväzu oznamujú, že kvôli veľkonočným sviatkom je väčšia intenzita premávky, takže vodiči môžu očakávať zápchy na najfrekventovanejších hraničných priechodoch s Maďarskom, Chorvátskom a Bosnou. Na priechodoch sa čaká od pol do jednej hodiny a z Automotozväzu odporúčajú cestujúcim, aby využívali menej zaťažené hraničné priechody, lebo na Chorgoši, Batrovciach a Sriemskej Rači sú zápchy. Veľká intenzita premávky je zaregistrovaná aj na Ibarskej magistrále, kde sa vytvárajú dlhé kolóny vozidiel a zápchy sa vytvárajú aj na mýtniciach. Tam sa vozidlá zdržiavajú 5 až 10 minút. Vláda Slovenskej republiky vyhlásila rok 2019 rokom Milana Rastislava Štefánika. Dňa 4. mája si pripomenieme sté výročie tragického leteckého nešťastia brigádneho generála doktora Milana Rastislava Štefánika. Pred 79 rokmi 25. apríla 1940 v Novom Sade zomrel jeho starší brat, evanjelický farár, publicista a poslanec Igor Branislav Štefánik. Pôsobil v niekoľkých cirkevných zboroch a najdlhšie v Báčskej Palanke a v Novom Sade, kde je aj pochovaný. Dvaja bratia zanechali hlbokú stopu v dejinách dolnozemských Slovákov, ale aj v dejinách srbského národa. Obaja bojovali za spolupatričnosť Slovákov a Srbov. V nedeľu sa evanjelický kostol o 10. hodine naplní okrem dospelých aj početnou skupinou detí, konfirmantov, teda žiakov 5. a 6. ročníka, ktorí majú 12 rokov a pristúpia ku konfirmácii, teda ich prijatiu medzi dospelých členov cirkvi. V tento deň prvýkrát pristúpia k svätej spovedi a prijímaniu Večere Pánovej. Reč je o 30 konfirmantoch, z toho dvaja sú zo Slovenska, jeden z Vojky a dve deti navštevujú srbské základné školy. Pred konfirmáciou absolvovali dôkladnú prípravu. Najprv by som chcel vyjadriť radosť z toho, že posledné tri nedele vlastne sme mali také, že kostol bol plný detí. Najprv kvetná nedeľa, keď ste aj vy zaznamenali tie zábery krásne, plno detí v krojoch. Potom sme mali Veľkú noc, keď tiež sme mali plno detí a ešte k tomu aj mládeže, ktorí vystúpili na programe veľkonočnom a teraz máme konfirmáciu. Takže teší ma, že kostol kvitne mladosťou a tými deťmi. Ako sa mi pracuje s konfirmátami? Povedal by som, že dobre. Rád s nimi konám teda tie vyučovania. Trošku disciplína je niekedy problematická, poviem tak. Vo všeobecnosti je toto taká dobrá generácia, by som povedal, až nadpriemerná. A intelektuálne by som povedal, že sú vynikajúci. Proste vnímajú, učia sa. Až som prekvapený, že niekedy aj samoiniciatívne sa chytajú do niektorých vecí. V pondelok 29. apríla sa v Staropazovskom divadle bude konať veľkonočný koncert v organizácii kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič zo Starej Pazovy, ktorý si môžete prísť pozrieť v tento sviatočný deň o 19.30.
Máme aj správu zo športu. Zajtra o 18. hodine sa v Starej Pazove odohrá tretí zápas volejbalistiek Jednoty a Železničiara v rámci finále play-offa. Po dvoch odohraných zápasoch naša Jednota vedie nad Železničiarkami z Lajkovca 2-0. Majsterkami Srbska budú tie hráčky, ktoré ako prvé získajú tri víťazstvá. Zápas sa zajtra odohrá v hale na ulici Branka Radičeviča. V sobotu meteorológovia predpovedajú daždivé počasie, teplota oproti dnešku klesne, a to na 13 až 18 stupňov a slabší vietor k nám príde zo severozápadnej strany. V nedeľu z rána chladnejšie okolo 7 stupňov, cez deň najviac 22, bude polooblačno a očosi silnejší vietor bude prúdiť taktiež zo severozápadu. Z našej strany je to na dnes všetko, želáme príjemný sviatočný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime, dovtedy sa majte pekne.